Kde je naše Milaničko? Náš Milaničko je tu, no nazdar. Ako sa má náš Milaničko? Kde ide? Kde ide? Milanko. Čo toto tu je? Čo to tu je? Schody. No poď, op. No poď, Zlatoš. Milaník. Zlato. Čo to tu je? Ukáž. Kde je Duda? Daj cucu. Aj, daj. Pozri. Á, hopa. Na schodíkoch tu je. Tam je. No kde je? Kde je Dudiška? No choď. No kde je? No tam je, no. Na. Tu je. Bum. No kde je? Nie. Tu je. Bum. No čo to? Náš Spidermancik. No čo to? No choď, poďme, ideme hore, choď, no choď. No choď, no choď, no choď, no a už sme na vrchu, Milánik, náš Milánik. Bežíme, Jaj. Kde je Milánko? Kde je Milánik? Pozri. Daj do lesa. Čo to tu je? Pozri. Ideme. Čaute. Ja som Milanko. Čo to? Daj to von. Jaj. No čo? No kde si?